Ahojte, dnes vás zdravím síce takýmto chryplavým hláskom, o tom nakrútim a točím skúsenosť potom neskôr, ale teraz tu mám moju skvelú kamošku Moniku. Ahoj. Ahojte, Monika. Pekný deň. Ahoj. Ahoj. Ktorá užíva zelené potraviny a chce sa s nami podeliť o svoje skúsenosti. Takže Monika, odkedy ty užívaš vlastne zelenáče? Presne od februára minulého roka, takže to máme rok a pol. Po roku a pol, neviem, či máme toľko času, aby som všetko vymenovala, ale nie je to reklamný trik, je to naozaj overené, je to, čo mi funguje. A začala by som tým najdôležitejším, a to je hovno. Tak to je veľmi dôležité. Poviem tomu to rozumiem. tak, ako to je, nehovorím o vyprázdňovaní, ale hovorím jednoducho o tom, ako to všetko to začalo. Kúpila som prvú várku pre manžela, lebo športuje, ale on povedal, že mu to nechutí. Lenže ja mám hlavu nastavenú, že nie všetko, čo nám chutí, je aj dobré. A nie všetko, čo nám prospieva, nám musí chutiť. Keďže som pred cirka 10 rokmi už užívala jačmeň, alebo respektíve jedla, konzumovala, pila, tak som vedela, čo to je. Dagmar mi to síce chcela všetko vysvetľovať, ale ja som ju zastavila. Tak začnem tým, že potrebovala som už v mojom veku, ako väčšina žien máme problémy s vyprázdňovaním, teda s hovnom. Nepomáhalo nič, ale nechcela som prejsť na nejaké radikálne, drastické čapíky alebo a tak ďalej, keď to poznáte. No a vedela som, že toto mi pomôže, tak som si začala robiť môj každoranný megamix. Zatiaľ to bol len jačmeň a voda. No a prvé 3 dni som čakala. To bolo normálne, no a potom to už išlo čistenie. Takže nemusím vám hovoriť, koľkokrát za deň som sa vyprázdnila, ale to bolo nie také, ako keď máte hnačku, že vás boli brucho, krče a tak ďalej, ale jednoducho sa čistíte. Čistili sme sa, čistili a tak ďalej a už to išlo. Potom som k tomu dodala chlorelu, ale to už neviem, odkedy bolo, už to nemám tak zafixované. No a začalo sa objavovať. Začali sa mi objavovať výrážky. Ale tak neboj sa to sa čistiť, ale u mňa výrážky to boli také 2-3 a už som mala paniku. No ale potom to išlo ďalej. Trávenie úplne zmenené, hoci čo som predtým zjedla, keďže som z Vlčníka, musela som mať pankreolán so sebou. No ale moje nastavenie, ja som si to nastavila v hlave, ráno si dám Megamix, potom ráno, rozumiete, to je tak o 10:05, potom o 10:00 mám taký obed, čo si zoberiem so sebou a nepotrebujem pankreolán. Tak to je úplne skvelá vec. To len keď naozaj mi šíbe a dám si niečo, Áno. ty vieš. Áno, ešte k tej pokožke poviem, že Monika má úplne krásnu, nádhernú pleť, takže chápem, že keď sa objavili 2 výrážky, že to bola katastrofa. To keby videla mňa, keď som ako kožná alergička začala piť tieto zelenáče, tak by, neviem, či by to vôbec zvládla, takže 2 výrážočky to je nič. Dobre, a ešte máš aj nejaké iné skúsenosti? No najdôležitejšie bolo vyprázdňovanie, trávenie a s tým všetko súvisí, lebo všetko sa nám odohráva vlastne v črevách, v traviacom systéme a potom to išlo ďalej. Keďže som silný astmatik a pravidelne som užívala astmatický sprej Foster, najprv Foster 100, potom Foster 200, tak som zrazu zistila, že nekašlem, alebo respektíve nemám astmatický záchvat. Ale som zase nechcela, že pre Boha nemôžem až tak, jačmeň je zázračný, že to sa astma je nevyliečiteľná choroba. Ale keď už to bolo taký zhruba rok, tak mi to nedalo. Išla som aj na pravidelnú kontrolu na plúcne. Bola som na vyšetrení a zase všetko sa, to vyšetrenie spočíva v tom, že inhalujete kortikoidy postupne. No a pán doktor, musím sa napiť, mám sucho v hrdle. Nech sa páči. No a pán doktor, ktorý mi sám pred tými 4 rokmi diagnostikoval astmu, tak povedal mi, že nemáte astmu. No ja, že pán doktor, keď ste ma teraz vyšetrovali, že bohužiaľ, alebo vďaka Bohu, máte vyliečenú, nevyliečiteľnú chorobu. Ale zase som prikladala tomu taký význam, že tak možno, že náhodou som mala dobrý dých v ten deň a tak ďalej, tak preventívne o pol roka spravíme znova vyšetrenie a znova to isté. Takže môžem povedať, vďaka čomu ja som nerobila nič iné, len som pila jačmeň a chlorelu. Tak to je skvelé. Takže predpokladám, že to bude vďaka tomu nastaveniu v hlave
A začnem ďalšie. Kožné problémy. Od puberty mám problémy, neviem, ako sa to odborne volá, diagnostikované mi to bolo dávno, takže taká pleseň, ktorá sa mi objavovala vo februári, tým, že to boli hnedé flaky, vtedy bol sulfatán, sírový kúpel, potom jedna vodička, druhá vodička, neviem naozaj, čo to bolo. A teraz som to mala vždyže vo februári a potom v lete nejaké biele flaky to boli, takže nikdy som nebola pekne opálená. No a tento rok som si to ani nevšimla, až na dovolenke teraz v júli, že jeden biely flak, veď je júl, kde mám hnedé flaky. No ale zosila som so sebou Micetal spray, bohužiaľ zatiaľ to nie je, že 100%, ale pokrok je to, keď si uvedomíte až po čase, že kde mám tú chorobu, tak to má byť. A nie, že mám tú chorobu. Že si ani nevšimla. Ani som si nevšimla a zrazu, no nechcem to hovoriť, že je to 100%, ale je to pokrok, že mám už len zo pár bielých flakov na chrbte a nemám kompletne hnedý až krk a nemusím používať chémiu. Áno, ono je to vždy so zelenáčmi proces. Zázrak zo dňa na deň, keď máme telo choré, alebo si ho niečím pravidelne ničíme, tak zázrak sa nestane zo dňa na deň a treba byť vytrvalý. Som trpezlivá, takže verím, že to bude aj tým, lebo napríklad som dostala od teba také skvelé srdiečko do kúpela na pokožku. Je to výborná vec, takže aj obklady, keď fungujú. Keď nejaká ranka je alebo niečo, zase sa mi vyrážka spraví. Pardon, tak si dám, samozrejme, že takú kašičku si spravím a dám si na vyrážku a funguje to. Áno. Na tú jednu, čo sa ti občas spraví. Dobre. Čo sa mi pravidelne spraví. Ďalší benefit kvôli čomu som vlastne Dagmar oslovila, lebo som bola unavená, nechcelo sa mi písať, tak som jej len, či môžem zavolať, lebo nevládzem písať. Na to si pamätám. Energia. To bolo prvé, čo som chcela, lebo pri mojom povolaní a celkovo som potrebovala fungovať aj do neskorých večerných hodín od rána, tak ja som potrebovala energiu. Nehovorím, že v mojom veku som ako 20-ročná mladica, to nie, ale cítim to, že... Tak 30-ročná. Plus minus. Cítim, že inak fungujem. Je to aj nastavenie v hlave, že si viem rozložiť tie sily, ale niekedy darmo sa nastavím, keď tie sily nie sú, tak jednoducho nie sú. A je to s tým trávením zase spolu. Tak, čo je v žalúdku, tak ti ide navonok do tela a podľa toho funguješ. Keď máš ťažký žalúdok, nefunguješ. Áno. Energia, vyprázdňovanie, trávenie, dobrá nálada. Áno, pokožka. Tá srší z teba. Trávenie, to je najzáklad. To je pre mňa základ. Áno, keď človek nemá v poriadku trávenie, tak je aj mrzutý, nič sa mu nechce a tak, takže chápem, to jedno s druhým súvisí. Tak ja len môžem povedať, že keď jedzte, čo vám chutí a neprospieva. A keď si dáte niečo, čo vám možno nechutí, ale prospieva, stačí len vyskúšať, porozmýšľať a vydržať. A výsledok sa dostaví. Tak. Ďakujem Monike za tento úžasný rozhovor, za tento neskutočné a množstvo a neskutočne veľa týchto skúseností. Takže Monika, pripijam na naše zdravíčko. Na zdravie. Na návrat, na čím skorší návrat môjho hlasu tak. A na ďalšie skúsenosti, ktoré s tebou zažijeme. Na zdravie. Na zdravíčko.